Ja to dám nahrávať, čiže hej, potom sa môžete pýtať do Aleluja, koľko chcete. Budem mať času habadej. A, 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 a kľudne môžete, ak chcete nejaké otázky alebo tak píšte do chatu. Ja sa k tomu tam budem vrácať. Len to tam moc neprespamujte, aby niečím, hej, nejakou diskusiou, aby som potom neprehliadol zbytočne. A, a tento Zoom bude zameraný pre úplných nováčikov, hej, takže ľudia, čo sú tu týždeň, 2 dní, 3 dní, 1 deň, aj 2 hodiny. Takže bude to hlavne na vás. Všetci by ste mali mať od svojich lídrov Digi Eru. To je toto tu. Volá sa to New Digi Era, pretože už je updateovaná. Takže tam tú najnovšiu. A vyzerá takto. Úvodná obrazovka. Tu je každý týždeň je tu na zavesený rozvrh live Zoomov, čo sú. Dneska máme 18:00, je Zoom so mnou o 19:00, máme tu zaznačený Zoom s Tomím na Manaru, potom je streda a zase od polnoci na novo, hej. O jednej je Zoom, 8:55 je scalping, 14:30 mám ja Zoom, ja sa väčšinou venujem zlatu, takže tam väčšinou o zlate, plus otázky, každý deň 15:30 Zoom na scalping US 30 s Arabom, s Abdalahom a takto je to tu všetko rozpísané, čiže vždycky je nový rozvrh a keby ste nenašli v infokanáli, tak bude tu. Tu na tej úvodnej obrazovke bude vždy. Dobre. Úvod do DigiEry pozrieť si, to je samo o sebe jasné. Čo... Roman, ty nič. Roman, ty nemáš nárok. Snatujem. A toto je pre nováčikov. Takže dobre. Ďalšia vec. Telegram. To budem hovoriť pre všetkých, čo ste tu, pretože sú tu mená ako 22222, Zoom user, iPhone user, Samsung user, Xiaomi, neviem aký čo. Hej? A bohužiaľ, keď si nenastavíte v Telegrame svoje meno, na Zoom, keď chodíte, aby ste mali nastavené na Zoome svoje meno, pretože keď je tam Zoom user, iPhone a tak, a niečo sa pýtate, alebo chcete niečo súkromne, tak vás nevieme ani dohľadať. Na Telegrame. Čiže na Telegrame mať svoje meno a na Zoome mať svoje meno nastavené. Aby som vás podľa Zoomu vedel potom nájsť v Telegrame. Pomutujeme pár nových, nech nám to tu neškrčí. Takže to je dôležité, mať na Telegrame nastavené svoje meno. Ak som sa na začiatku pomýlil so Zoomom, tak myslel som Telegram. Nastaviť si na Telegrame meno, aby ste mali správne. Aby sme vás vedeli nájsť. Založenie demo účtu krok po kroku. Nikdy nič nevynechávajte, nikdy nič nesťahujte navyše. Pokiaľ tu není napísané, že stiahnuť si uh, Roboforex aplikáciu nejakú, tak si ju nesťahujte. Veľa problémov je takých, že niekto si stiahne z Roboforexu tú ich apku, ani neviem, jak sa volá teraz v pamäti, niečo z Robo Trading, Robo Trader alebo nejak tak, sa to volá. Takže s tým sú potom problémy, lebo potom idete do aplikácie, ktorú nikto z nás nemá, nikto ju nepoužíva a nikto vám s tým nevie poradiť. Takisto, aj keby ste mali Vantage účet, tak tam platí to isté. Keď tradujete na ich apke, nevieme vám s tým poradiť. Takže používať MetaTrader, to, čo používajú všetci, skôr sa dostanete k nejakej pomoci, keby vám nešlo niečo na MetaTradery, ako keď používate nejaké externé apky, ktoré nepoužívam ja, alebo hoci kto iný. Celá tá komunita väčšinou funguje na MT5, prípadne MT4. Čiže krok po kroku vytvoriť účet, prepojiť s MetaTraderom. Je to vo forme videí, nedá sa tam zablúdiť. Fakt, ak idete krok po kroku, nedá sa tam zablúdiť. A ja to ešte možno trošku rozkliknem iba z toho dôvodu, že vám ukážem takú chybu, čo robí najviac ľudí. Dobre.
A ideme Ježiš, počuť svoj hlas je hrozné ináč, keď vám poviem takto na zázname. Dobre. Tu, ako keď vyplňate to Roboforex Ltd, tak 90, možno som prehral, 50% ľudí klikne hore, že demo account. Hej, lebo vytváram si demo, tak tu kliknete na to demo. Nerobte to. Hej, proste vyberte server a vyplňte údaje. Neklikajte na žiadny demo account tu na hore, nerobte nič navyše. Hej. Potom ľudia majú vytvorených 5 účtov, ani jeden z nich není na Roboforex, ani jeden z nich není ich reálny účet, hej, na tom deme. A my v podstate nevieme, že kde je chyba, že čo, na čo klikli. A potom, keď idem, že zdieľajte mi obrazovku, aby sme postupne videli, že čo urobil kto, tak drvivá väčšina klikne hore na to demo účet, hej, demo account. Hej, na to sa neklika. Vy dostanete údaje do mailu a tie iba vyplníte. Aplikácia Solex, hej, povinne, pokiaľ máte aktívne zaplatené členstvo, automaticky vás to pripojí. Sem tam sú s tým problémy a problémy sú také, že niekto má bodku v maili, vykričík v maili, hej, a nedá ho sem. Hej, riešil som už asi 40 prípadov s problémov na prípoje na Solex a buď bolo zlé heslo, a bodka v maili chybala, zadaný iný e-mail, ako bol pri registrácii a podobne. Hej, úplne banality. Takže to je, čo sa týka Solexu. Keď máte celý ten modul 1, čo je úplný štart, proste tie základné veci, tak tu máte, že overenie. Hej? A toto je taký, ako keď máte checklist. Hej, že pozeráte, ako keď nakupujete v obchode, že čo ste zabudli. Hej? Čiže mám stiahnutý Telegram, mám nastavené meno na Telegrame. Mám založený demo účet, mám stiahnutý MetaTrader a prepojil som si môj demo účet do MetaTraderu. Hej? Stiahol som si apku a prihlásil som sa s mailom, ktorý používam pri členstve. Hej? Keď máš všetko, môžeš napísať tomu, čo ťa zaregistroval, bla bla bla, hej? To, ako komunikujete v četoch a idete ďalej. Hej? K otázkam v čete sa vrátim, hej, kľudne píšte, čo vás zaujíma. Na konci sa k tomu vrátime, keď prebehneme v podstate digišku. Dobre. Ďalšie video, alebo ďalších set videí sú veľmi dôležité, sú prerobené a obsahujú v podstate úplne všetky možnosti zadávania tradeov, ktoré u nás používame s našimi tradermi. Hej, čiže zadávanie obchodov v MT5 nájdete tu všetky možnosti, hej, od priamých vstupov, od limitných vstupov, od stopiek a to je v podstate všetko, čo používame u nás, hej, stopky, limitky a priame vstupy. Hej. Takže toto je taká úplne, že alfa omega, hej, vedieť, ako zadávať trady. A potom sú tu také podrobnosti, ako čo sú pips, hej, veľa sa o tom píše v četoch, a čo je spread, čo sú loty, ako nastavujeme, hej, a podobne. Čiže toto je tak, keby som povedal, že samo štúdium, proste prejdete si set videí a tie videá nie sú dlhé, hej, nepozrite sa, že furt video, hej, toto je asi najdlhšie video, pretože obsahuje všetky zadávania obchodov, to je 20 minút, ale väčšina ostatných videí sú fakt také, by som povedal, že 5 minútovky, hej, alebo 7 cca. Dobre, potom máme jednotlivé videa o traderoch, ako tradujú, kde si nájdete v eke v podstate ich info. Ešte sa pripojím ja na eku a ukážem vám v podstate akadémiu. Pa, pa. Dobre, ja sa tam postupne dostanem. Čiže ide, idú naši tradery, s ktorými tradujeme najčastejšie. Hej, Papa Forex, to je Luis Leal. Potom je Ralph, ten sa zameriava hlavne na Manaru. Čiže komu sa páči Manara, ak kto chce sa venovať hlavne tradingu s Manarou, tak Ralph, ten je na to, by som povedal, že topka. Abdallah, ten robí takú tú weekly tabulku, hej, ktorú ste si mohli všimnúť v Solexe a takisto skalpuje každý deň. Edris sa venuje hlavne zlatu a libre a Donny ten je úplne nový, čo sa týka traderov a aj s Alčinom alebo s Tomášom Košeckým. Hej, to sú noví tradery. Tomáš Košecký tu ešte není, pretože keď sa to robilo, tak v podstate vtedy ešte nemal daný žiadny trade, hej, bol úplne nový.
A Alčina, ten tu tiež ešte není. Hej? Oni v podstate prichádzali spolu naraz. Takže to tu bude časom, tu nájdete aj ich. A potom som v podstate ja. Mňa nepovažujte za tradera, hej, za mňa, ja som není súčasť vášho vášho členstva, hej, nie som profesionálny trader, hej. Všetci chceme byť, alebo každý, kto traduje, v podstate svojím spôsobom trader, ale nie som profesionálny trader, hej. Nevenujem sa tomu x rokov, a takže tie signály, čo idú do infokanálu na zlato väčšinou, sem tam nejaký forexový pár, ako kedy to vyjde, tak to sú moje trady, hej, ktoré zadávam ja a vy nie ste povinní, o, nie ste povinní si zadávať žiadny trade, ale tieto trady sú moje trady, hej. Nie sú to trady od traderov, za ktorých si platíme, hej, nie sú to trady zo Solexu, sú to súkromné trady, ktoré si môžete zadať, ale nemusíte, hej. O, idete v podstate na vlastnú pesť, čiže keď to nevidia mne, nevidia to vám, hej, logicky, a takisto je to v podstate aj s Tomim. Hej, či už je to scalping alebo stopky na Gear 40, tak je to v podstate vaša vôľa. Hej, je to naša taká, by som povedal, že naša ochota, hej, že to tam akože šerujeme s vami, a že vám chceme pomôcť, ale keď sa nám nedarí, tak sa nám nedarí, hej. Môžu prísť také týždne, aj už môžem zaklepať, že ani Tommy, ani ja som dlhšie nemal nejaké horšie týždne, ale môžu prísť, hej. Ja si pamätám tie doby, kde bolo aj 600-700 odlosov po sebe, takže na to treba byť pripravený a keď dodržiavate všetko, o čom sa hovorí v tých videách, tak vás aj 500 blosov po sebe nezaskočí, hej. A ja som si tu načítal tú eku. Takto. Takto vyzerá eka. Hej? V podstate dostanete sa tam cez back office. Počkajte. Hej, dostanete sa tam cez back office a kliknete si na tú akadémiu a rozklikne sa vám, keď nebudete prihlásení, tak sa vám rozklikne také prihlasovacie pole a tam sa viete prihlasiť a masterclass je rozvrh traderov live, hej, live hodiny. Na každý deň si viete kliknúť, či je to Edris, či je to Ralph, 15:30 Abdallah. Vidíte tu aj na zajtra, kto čo kedy je, hej. Chase, na ňom som úprimne v živote nebol, hej. Takže a neviem. A vidím to tiež, bude asi jeden z tých nových traderov. A vidíte tu tieto časy, čo tu sú, tak sú v našich časoch, hej. Čiže keď je tu 2 AM, tak je to o 2 ráno. Hej, keby tu bolo 2 PM, tak je to o 2 po obede. Hej, čiže tie časy sedia na našu zónu časovú. Takže niektoré tie zoomy tým, že oni sú v podstate v zahraničí, tak toto je o 2 po obede s Donym, hej, lebo on si tam robí taký prehľad tej session New Yorkskej. Takže len tak v rýchlosti tu nás si viete rozkliknúť hociakú live hodinu. A kto sa chce samovzdelávať, tak v veke je celá akadémia Forexu. Hej. Máte to po anglicky, arabsky, polsky, ako chcete, je to tam aj v slovenčine, ale takisto tam je akadémia na krypto. A kto by nestiel nejakú liveku a chcel by na ňu ísť, tak tu máte live trading sessions a vo Forex alebo v podstate Forex LTS a tu si rozkliknite a tu si nájdete jednotlivých tých traderov. Manara je Ralph, US30 je Arab. Hej. A toto FX neviem a Institutional Trading je Donny. Hej. Donovan Taylor. Rozkliknete si a dostanete sa do všetkých jeho v podstate videí a záznamov, hej, čo on máva. No, takže to je EKA. Po všetkých, keď si pozriete, ako tradovať s jednotlivými tradermi, dostanete sa na Oversa číslo 2. Hej. Oversa číslo 2 je quiz. Hej, je to quiz pre vás, aby ste to len tak, by som povedal, že slepo len tak nenačítavali do hlavy, že aha, dobre, dobre, hej, aha, toto OK, idem, ale reálne to nevnímate, tak tu na tom kvíze sa overíte, že jak moc ste dávali pozor, hej. Možno ho neurobíte na 100% na prvýkrát, hej, je tam veľa informácií,
ale kľudne si ten kvíz môžete urobiť aj viackrát, hej? Aj tie videá si budete podľa mňa pozerať viackrát, pretože naraz je to veľa a tieto kvízy sú super na to, že sa potom urobíte si takú kontrolu, hej? Tu nás sú tie EK live hodiny, o tom sme hovorili, a správy sila mien, meny ako také, dolár, libra a podobne, sú ovplyvňované ekonomickými správami, hej? A tie práve nájdete na tejto stránke Forex Factory. A bližšie, čo ako tom funguje, si pozrite v tom videu, ale každý ten menový pár alebo tá mena je ovplyvnená nejakými ekonomickými výsledkami. Hej? Čiže o tom tu. Najčastejšie výrazy, to vám pomôže hlavne na Zoomy, hej? Pretože či ja alebo Tommy používame výrazy v angličtine, skratky a podobne, takže o, nedá sa tam na každom zime vysvetľovať, čo znamená čo. Preto je tu urobený taký krátky výcud z tých najpoužívanejších, ktoré používame. A aby ste vedeli, o čom sa hovorí aj na Zoome. A to, že nebudete vedieť na prvýkrát, na druhý, na tretí, nevadí. Hej? Však Zoomy sú každý týždeň. PDF súbory na stiahnutie. Je tu tá Biblia sviečok. To je veľmi dobré na čítanie formácií aj na trhu. Formácie sviečkové. To si viete stiahnuť, prečítať. Odporúčané knižky, psychológia tradingu, bývajú u nás aj výzvy, súťaže, hej, a tam sme práve posielali tieto knižky psychológie tradingu. Osobne túto nemám, sa mi zdá, že túto nemám. Akože mám ju tu, máme ju doma, hej, lebo sa posielali a ešte tu nejaké máme, ale nemám ho prečítanú. Hej? A strašne si to chvália, takže sa do toho asi pustím do tejto knižky. Takže a je tu viacero typov. Hej? A ja mám prečítanú Forexové stratégie. Sa mi zdá, že Forexové stratégie som čítal. Dobre, ideme ďalej. Kalkulačka. Tu nás si viete v podstate vypočítať pri vašom vklade na počet dní, koľko chcete zarobiť. Hej? A veľa ľudí čaká od tradingu viac, ako sa reálne dá získať, takým tým rozumným prístupom. Hej? Kto chce získať, kto chce získať rýchlo a veľa naraz, tak väčšinou v tradingu nepochodí. Hej? Alebo pochodí na prvýkrát, že sa mu zadarí, ale veľmi rýchlo to do toho trhu vráti. Hej, že príde o tie peniaze, pretože kto priveľa riskuje, tak priveľa stráca. Hej. Čiže toto je taká tá compound kalkulačka, kde si viete vypočítať, koľko percent alebo koľko dolárov potrebujete denne robiť, aby ste dosiahli nejaký váš celkový cieľ. Tak kalkulačka, potom tu máme mindset tradingu, tu není, chyba. To sa doplní. Tam, kde je napísané, že sa pridá, tak sa pridá. Hej, proste nestíhame. Úprimne vám poviem, že sa proste nestíha všetko. A kvíz číslo 2. Hej? Čiže keď prejdete kvízom číslo 1, máte nejakú sériu nových vecí a idete na kvíz číslo 2. Hej? Následne sa dostávame do nášho nástroja, čo je Manara. Základy o Manare. Hej? Sú tu nejaké nahraté zoomy. Bootcamp, tréningy. Hej? Ale ako hovorím, kto chce čo najviac, najlepšie pochopiť a pracovať s manarou, tak odporúčam tradovať s Ralfom. Hej? Ale chodiť na Zoomy s Ralfom. Je to síce v angličtine, ale je to tak hovorené, aj tým, že to vidíte, že možno mu nerozumiete, ale tým, jak on ukazuje, tak v podstate chápete, o čom on hovorí. Hej? A potom Manara FX, ako si nastaviť, aby vám do Telegramu chodili upozornenia o Manare. Oversa číslo 4 bude, hej, to je quiz na Manaru, ten sa dopracuje takisto. A potom sú tu v podstate záznamy, hej, či sú to nejaké servisné koly, a štartovacie zoomy, tak ako je dnešný, tak to, že sú tu není tie predošlé štartovacie zoomy, tak to je moja chyba, lebo ja ich mám v počítači uložené, ale som ich nedal na YouTube. Hej, alebo som ich poslal do infokanálu ako YouTube a nepridal som ich Jazz do tej digiery, takže bude tu aj dnešný, aj tie predošlé. A nastavenie stratégie a otázky a odpovede a tu tiež chýbajú, čo sme mali nejaké spoločné, hej.
a prípadne samostatné. Takže to tu bude Plutos, príplatková skupina Plutos a všetko, čo sa toho týka. Hej, ako sú niektoré názvy párov v Plutos, hej, Nasdaq je ináč, US 30 je ináč, DAX je ináč, hej, takže je to tu vypísané, že čo je ináč, aby ste to nehľadali. A takisto video o tom, ako pracovať s Plutos. A, a keď v podstate toto všetko absolvujete a vytradujete nejaký čas na deme, hej, a je to individuálne. Hej, môžete byť na deme týždeň, môžete tam byť dva, môžete tam byť tri, niekto je tam mesiac. Hej. Mali sme ľudí, čo tam boli 2 mesiace a spokojne, že oni boli dobrovoľne, boli 2 mesiace na tom deme, že nešli na ten reálny účet a brali tie prvé 2 mesiace, aj čo sa týka peňazí, ako investíciu do seba. Hej, lebo nebolo sa kam ponáhľať s tým reálnym účtom. A keď v podstate, nechcem povedať, že vymastrujete demo, ale keď fakt budete na tom deme vedieť robiť všetko, viete, ako sa chovať pri tradoch, hej, viete proste sa hýbať okolo tých tradeov a potom prejdete na ten reál, tak si úplne v kľude, hej, lebo vás nemá čo zaskočiť. Hej, za ten mesiac a pol, alebo za ten mesiac na tom deme proste zistíte toľko, že keď prídete na ten reál, tak je to, ani neviete, že ste na reále, hej. Možno prídu do hry také tie emócie, lebo už ide o vaše peniaze, ale čo sa týka čisto technickej stránky, tak je to ako keď z kaluže do kaluže, hej, proste žiadny rozdiel. Dobre, to sme v podstate na konci. Zakladanie reál účtu. Hej, ste ready, chcete si vložiť peniaze, idete zarábať, založenie reál účtu, Roboforex Vantage a potom založenie kryptopeňaženky, kto chce. A pri reálnom účte je ešte aj ECN účet video. To je účet, pri ktorom sa za otvorenie obchodov platí nejaká malá provízia. A ja som tu natočil video, aké sú rozdiely, aké sú poplatky na tom účte a aké sú výhody, prípadne nevýhody. Úprimne si myslím, že ten účet má skôr len výhody. Hej, to, že sa tam platí nejakých pár centov za otvorenie obchodu, neberem ako nevýhodu. Hej. A v podstate to je všetko. Na konci máme výzvu, prvá skončila, ale máme tu výzvu číslo 2 a tá je veľmi dôležitá a to nie len pre nováčikov, ale úplne pre všetkých. A to je v podstate žurnalovanie tradeov. Hej. Máme tu, máme tu tabulku. Počkajte sa. Aha, že toto je tá predošlá výzva, ale to sú v podstate terajšia výzva je rozdelená na dve časti. Hej, takže sa vám ospravedlňujem. A takže sa vám ospravedlňujem, že som to nepochopil trochu. A takže v podstate toto sú kvízy, výzva na kvízy, tá prvá časť. A druhá časť je práve žurnalovanie obchodov. A mňa viacej zaujíma hlavne to žurnalovanie obchodov a to chcem u ľudí vidieť, aby si zapisovali svoje obchody. Hej? Aby ste si zapísali, čo ste tradovali, aký pár, kedy ste to tradovali, od koho bol ten trade a aké ste brali TPčko, prípadne stop loss a aký vám to urobil rozdiel na účte. Hej? A aby ste si celý ten mesiac zapisovali tie trady a na konci si to viete vyhodnotiť. Hej? Viete sa pozrieť, kde som mal najväčšie plusy, kde som mal najväčšie minusy. To, že som v tom mesiaci mal u niekoho minusy, neznamená, že ďalší mesiac tam budú tiež minusy. Hej? Aj ja môžem nejaký mesiac celkovo skončiť v minuse. Hej? Alebo nejaký týždeň môžem skončiť v minuse. Hej? Takže tu si to viete pekne pozapisovať a máte čierne na bielom v podstate tie výsledky a nemusíte rozmýšľať, že dal som ten trade sám, dal som ho od Luba, dal som ho od Tomáša, dal som to od Berty, dal som to od Ralfa, bola to stopka, limitka, všetko si tam viete zapísať. Hej? Viete si napísať, či to bol priamy vstup, či to bola limitka, či ste to držali cez víkend. Hej? Všetko si tam viete zapísať a potom si to viete vyhodnotiť. A na konci je v podstate platby a support video a, a úplne na konci je v podstate ako mať akože členstvo zadarmo, ale to tam bude tiež ešte doplnené, hej, novým videom. A v podstate výhra pri tejto výzve je peňažná.
na váš účet tradovací. Čiže je tam výhra 5 krát po $200 a 3 knižky. Hej? Čiže a záleží, ako budete vyžrebovaní, ale $200, keď si vložíte 200 a ďalších 200 vám niekto dá, sa podľa mňa oplatí. Hej? Takže to je všetko, čo sa týka DigiEry. A prejdem na otázky. Takže kto chcete, kľudne sa môžete po jednom, please, sa môžete odmitovať, môžete sa spýtať. Prípadne napíšte do chatu. A ja pôjdem postupne chatom. Use spam. A rada by som stručne vysvetlil dlhú správu od Romana v skupine Berta Solex. To vôbec neviem, čo je. No, dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, já pracuji s účtem na demo, demo účtem a tam je $5,000 kapitál a já tam mám rozjetý dva trady za 2000 a když tam chce dát další a chce tam dát lot třeba 10 a oni mě nepustí jenom třeba 7. Podle čeho mám počítat, že tam môžu dať menší lot nebo väčší lot. Lot 10 je strašne veľa, akože to je brutál. A nepustí ťa to kvôli kapitálu. Hej, lebo je tam nejaký pákový efekt a keď tá páka už nestačí na to, aby pokryla tú lotáž, hej, napríklad na zlate, pri lote 10 je na 10 pips, tak to je $1,000. Hej, pohyb 10 pips je $1,000. Čiže keď tam máš $5,000 kapitál a dáš lot 10, tak ti to nevie napríklad na zlate spustiť obchod, pretože nestačí ten kapitál na taký obrovský lot. No ja zavčera a na dneška jsem udělal $4,000 s tím lotem. Tam bylo nejméně 5, dával jsem tam i 10, 7, ale když tam chce zadat 10, tak tam mě nepustí. A pokud tam dávám třeba 7, už tam mě ten trend ujde. No, Proto já chci nějak podle čeho mám spočítat tady to. no to je ten pákový efekt. Hej, čiže keď si chceš dať lot 10, tak Ano. potrebuješ mať väčší kapitál na tom účte. Nesmieš tam mať 5,000, musíš tam mať treba z 10,000. Jo, takže a když tam dám třeba 30,000, tak tam můžu dát lot 20, nebo do kolika je ten lot? Ale to si musíš prepočítať na tú paku. Hej, to by si musel na internete nájsť pri, pri tom pakovom efekte, že pri akom lote potrebuješ aký kapitál. Hej, a tiež záleží na tej pake. Napríklad my väčšinou používame paku 1 ku 500, takže teoreticky na 30 000 účte ti ten lot 1, či ten lot 10 zapne. No ale když tam chce dát lot 20, 30, který je maximální lot? A maximálny lot neexistuje. Lot je naviazaný na veľkosť účtu, takže keď budeš mať na účte 2 milióny, môžeš dať lot 100, trebárs. Aha, tak takže tam můžu tam, když je tam třeba $100,000, abych tam dělal krátkodobě, tak tam dám a třeba za pár sekund jdu pryč, tak okamžitě tam mě vyskočí $2,000. Tak já to chci. Môže byť. To je proste skalpovanie. Dá sa, Jo. nie je problém. Jenom jsem chtěl vědět, podle čeho mám spočítat ten lot, takže tam mám slyšet spíš ten kapitál. Čiže hej, akože ten maximálny lot budeš musieť na internete si nájsť nejaký prepočet a musíš si pozrieť, akú máš ty páku, aký máš účet, že či si nastavoval 1 k 500 alebo si nastavil 1 ku 100. Hej, záleží, akú máš nastavenú páku. Hej, čím väčšia Jo, páka, tým väčší lot ti pustí na menšom účte. jasně. Jo, děkuji. Hm, za málo. A Katka, ďakujem.
No, čo tu ešte máme? Prečo mi to vyroluje preč ten chat? Niekomu to niekto plače. Dobre. A furt sa mi roluje preč ten chat. O, a či je tu nejaké video na čítanie trhu, že kedy sell, kedy buy? To záleží od stratégie. Hej, sú rôzne stratégie. Ak, keď pôjdeš niekedy aj na Zoom ku mne, tak ja v podstate hovorím o svojej stratégii a kedy dávam sell, kedy buy. Takže čo sa týka podrobností ako takých o Forexe, o fakt, že podrobne nejaké stratégie, tak v EKE je Forex Akadémia. Hej, a tam je zóna pre začiatočníkov. Hej, keď si v EKE kliknete na Forex Academy, dáte si Slovensku, tak máme beginners, hej, začiatočníci a potom je tam advance. Hej, a keď si prekliknete zase na advance, tak sú tam, tak sú tam ďalší set videí, ale už rôzne stratégie, rôzne druhy obchodov, krátkodobé, dlhodobé. Hej, takže v akadémii. Toto video bude uložené, áno. A ohľadne stratégie musím tradovať len od jedného človeka, vyplatí sa to kombinovať. A nemusíš tradovať iba od jedného človeka, môžeš tradovať všetkých. Akurát nie každý vyhovuje všetkým. Napríklad, kto nemá toľko času, tak veľmi obľúbujú tradovať s Papaforexom, pretože používa obchody ako objednávky. Hej, že sa proste zadajú hodnoty a ten obchod sa sám zapne. Hej. Čiže keď niekto nemá čas, tak mu to vyhovuje. A kto má napríklad zaplatené Plutos a traduje z Plutos, tak to je taký aktívny trading, že zadám trade a častokrát proste za 5 minút bukujem alebo berem profit alebo posúvam stop loss, hej, že pritom treba byť, hej, že tam proste príde oznámenie a treba na to reagovať. A ako sa dá dostať do skupiny Berta Solex? No, čo sa ak myslíš Plutos, tak neviem, že či je nejaká skupina, či má niekto nejakú skupinu Berta Solex na Telegrame, ale ak myslíš Plutos, skupinu, kde traduje Berta, tak musíš mať zaplatené Plutos navyše. To je skupina navyše tradovacia, keby na Solexe. A stojí $50. A reálny účet sa neplatí. Keď nepočítaš vklad, tak reálny účet sa neplatí, môžeš ho mať vytvorený a neplatíš za nejaké vedenie účtu alebo niečo ako v banke, hej, alebo tak. Ako zadávať zlatu, keď ho dávam do kanálu? Ja dávam priame obchody. Jak pošlem, tak zadaš. Hej? A niekedy ľudia si počkajú, hej, že ja pošlem signál na zlato a oni si na to počkajú, tak niekedy majú lepší vstup a niekedy, keď počkajú, majú horší vstup. Hej? Ja neviem ovplyvniť, že tá cena nepôjde nikdy vyššie za tú moju vstupnú a podobne, hej, ale nedáva sa tam limitka ani stopka, vstupuje sa priamo hneď. A mám nastavené v Solexe všetko, nechodia mi upozornia, čo ešte urobiť. Kľudne mi napíš na Telegram. Napíš mi na Telegram cez... Ja si ťa nájdem. Ja si ťa zapíšem a si ťa nájdem. Snaď. I will find you. Dobrý večer, jestli se můžu zeptat? Sekunduju, daj mi. Ano. No, môžeš. Já jsem se chtěl zeptat na ty svíčky, na ty knoty, tak jestli na to je někdy nějaký video, nebo jestli bychom to mohli jako říct přesně, co, jakoby, jaký na to mají vliv ty knoty, na to, jak tam bude kolidovat ten trh. A na to je práve najlepšie, na tie knoty, čo znamená a podobne. Najlepšie tá sviečková Biblia. Jo. Kde to je? Shit, strátil som. A, tu. V té digéře, jo? Hej, hej, v Digi Ére tu sú, že PDF súbory na stiahnutie, Biblia sviečok a tu si vieš dať normálne Bibliu. Je to po slovensky, ale zvládneš. A v podstate tu sú rozobrané sviečky, čo znamená knot, ako keď sa zatvára telo, longová sviečka, shortová sviečka,
Hej, čo znamená, keď ti ostane malé telo s veľkým knotom. Hej, a to isté aj na trhu. Hej. Napríklad takáto sviečka na 30 minútovke, ako ostala tu, kde mám kreslítko moje, táto sviečka, to vymažem, nech nám to nešpatí. Táto sviečka v strede, to je obratová sviečka s knotom hore, malým telom dole, na vrchole, na nejakej úrovni, na nejakom leveli, tak to je obratová sviečka. Hej? A minule môj obchod, presne takýto obchod som dával, že na obratovej sviečke som začal selovať. A ten sme tiež vtedy ocelovali cez, neviem, 110 pips. Hej? A všetky tieto sviečky, a ako sa navigovať v trhu podľa sviečok, tak to je práve v tej Biblii. Aj kto má náchodenú Bibliu a pamätá si to a vidí to v trhu, tak je to veľká pomoc, čo sa týka sviečok. Lebo toto sa opakuje. Aj toto, čo je tu, že tu je Dragonfly Doji, táto sviečka, a potom ten trh sa tu vráca ako na taký retest, tak toto je aj v trhu. Často. Veľmi často. Takže Biblia sviečok je úplne topka. A to, že je tu po slovensky, je topka číslo 2. Já tak budu studovat slovenštinu. A ještě jsem se chtěl zase posadit, když už mám projděnou tu DigiEru a ty videa na tom back officeu, jak jsou v té ECA, tak abych přešel na reálný účet, tak je nejlepší jako na tom demo hodně jako je praxe, signály, nebo v čem je nejlepší se rozvíjet, abych mohl pak přejít na ten reálný účet. No záleží, čo chceš robiť. Záleží, ak chceš iba copy tradovať, tak sa v podstate v DigiEre dozvieš úplne všetko. Hej? Ako narábať so signálmi, ako ísť signály. A tak pokiaľ chceš fakt len, že copy trading, tak ti stačí všetko, čo je v DigiEre. Ale pokiaľ chceš časom možno fungovať sám, hej, ohľadne tradingu, tak musíš ísť proste samoštúdium. Hej? A už buď podľa Eky, alebo podľa YouTube, hej, to už je jedno. Hej? Veľa vecí je na internete, trading není nič nové, hej, trading je tu x rokov a je plno materiálov a plno stratégií. Hej? A hovorí sa aj také zlaté pravidlo, že je jedno, akú stratégiu si vyberete, všetky stratégie fungujú, stratégie zlyhávajú na risk manažmente a psychológii človeka. Hej? Takže a ja v podstate som išiel samoštúdium, hej, či už videa, hej, skúšal som si svoje trady, hej, takže kto sa chce venovať tradingu a rozvíjať si nejakú schopnosť tradovať, tak je super začať s hodinami, livekami v Eke a ísť pozrieť Zoom od Donnyho, od Edrisa, od Ralfa. Ja som prvý pol rok strávil len na týchto videách, na týchto Zoomoch. Hej, proste chodil som na všetky Zoomy, čo sa proste dalo. A tam nielen, že uvidíte stratégiu toho tradera, ale aj ako pracuje s jednotlivými tradami, hej, ako sa chová v nejakých situáciách a tak. Je dobře, díky moc a hezký večer. Za málo. Môžem otázku? Podo mňa. Ahoj, čauko, ja som tu úplne nový. Čau, Som čau. tu na od piatka. Skúšame niečo tradovať, trápime sa, však veď začiatky sú ťažké, klasika. Ale teraz, tento moment, som prišiel, ako kúkam toto video s tebou, tak som prišiel na jednu vec, že som začal kvázi, neviem to presne nazvať, ale že sledujem si graf a posúvam si tie hranice, hej, aj selu, aj stop lossu. A či je to... Selu, ako si posúvaš hranicu selu? Prepač, počkaj, aby som to dobre to otvorím. Nie selu, ale Take profitu? take profit, áno, prepač. Mhm. Hej, čiže take profit, že či je to ok, že takto, hej, živo idem proste a vidím, že ten graf sa vyvíja, tak si posúvam, ako z tých videách som sa kvázi naučil na začiatku. A už teraz mám stop loss vyššie ako je buy, čiže už do minusu nepôjdem, čo je super. A jedine si, hej, môžem posúvať zase ten graf vyššie, čiže mal by som ísť do plusu. Ale moja otázka znie, teraz možno za 10 minút som to už presunul vyššie, možno 5 krát, ale už nepôjdem do minusu. To je pre mňa super, hej. Mhm. Je to takto v poriadku? Áno. Je to Dobre. úplne v poriadku, je to jedna zo stratégií, ako to robiť. Áno. Hej, to som teraz na to prišiel. A ďalšia vec, kvázi som otvorený, hej, v MetaTraderi, v trade, teraz akurát sa pozerám na tie čísla a keď si to prepíšem, hej, že si potiahnem ten
ten proste obchod do práva, som na telefóne, hej, prepíšem to touto ceruzkou a prepíšem si tie hodnoty. Mhm. Sú tam nejaké, neviem, nejaké straty, poplatky, niečo, keď sa to spraví, alebo nie? Nie, nie. Čiže môžem to kvázi robiť aj 1000-krát a stále je to v pohode. Áno. Tam každý poplatok, čo je, tak je vždycky iba... Každý broker to má ináč. Že niektorý to rozkladá na dve časti, že máš poplatok za otvorenie a zavretie obchodu, ale Áno, drvivá väčšina brokerov máš poplatok iba za otvorenie toho obchodu, aj za jasne, otvorenie tej rozumiem. pozície. Mhm. A to platí iba v prípade, že máš ten ECN platený účet. Hej? Keby si mal obyčajný, tak tam neplatíš nič. Áno. No, Hej? momentálne som v deme iba, hej, takže, tak čiže, dobre, ale rozumiem, chápem. Aj Je, demo si vieš nastaviť na ECN, hej, keby si chcel. Že ak by mhm, si chcel potom ísť na platenom účte, ktorý má menšie spready, tak vieš mať demo, ECN demo v podstate. jasne, rozumiem. Mhm, Ale hen to robíš veľmi dobre, lebo keď máš taký trade, že napríklad tu na zlate by si šiel áno, z 2693 by bol tvoj vstup áno, a ty celý čas budeš robiť len to, že budeš takto si posúvať stop loss, hej, tu na sa to ten trh odrazí, tak zase si posunieš stop loss niekde tu dolu, hej, tu sa jasne. Mhm, odrazí, zase si ho posunieš, ide to hore, tu sa odrazí, zase si ho posunieš, tak v podstate ty vieš úplne maximalizovať svoj profit, pretože tebe sa ten obchod zavrie až v momente, kým sa ten trh netrafí na ten stop loss. Hej, takže toto áno, je, toto je veľmi dobrá stratégia na také obchody, ktoré majú potenciál urobiť strašne veľa pips. jasné. Mhm. Hej. Super, lebo neviem sa teraz vyjadriť tých pips aktuálne, ale čo naozaj sme mali Somália, neviem, možno 15 obchodov, však som úplne na začiatku, je všetko mínus, mínus, ale hovorím o pár centoch, čiže stále mínus, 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 sem tam nejaký plus a teraz poviem, že ako som to začal skúšať, tak som naozaj vyšiel 3 obchody zo 4 krásne do plusu, čiže myslím si, že tá stratégia bude možno fungovať v mojom prípade. Super, super. A vrám to, ja som tiež začínal s touto stratégiou a teraz používam trošku inú. Hej, takže Jasné. tam fakt si každý nájde to, čo mu vyhovuje. Áno, áno. No a je to aj o tom čase, že koľko času dokážem s tým stráviť asi aj Tak, tak, tak. dobre. OK, ja ďakujem veľmi pekne za potvrdenie mojej Za teórie. málo, v pohode. Čauko. Čau, čau. A či je nejaké video k sviečkam? Myslím, že nemáme priamo video zamerané na sviečky a na chovanie na trhu. A možno bude časom, ale vrajím časom. Hej? Ale v tej Biblii, keď si tie sviečky nájdete na trhu, tak to nájdete hneď. Hej, tu je hammer, pin bar a ja to hneď vidím na tom trhu, keď to približím, že to je táto sviečka. Hej? A to si všimnete hneď a tie sviečky si začnete všímať. A pokiaľ tie sviečky sú blízko nejakej dôležitej úrovni alebo reagujú na nejakú úroveň, tak sa budete vedieť prispôsobiť tomu trhu. Chcel by som sa opýtať, som na reálnom účte od včera, keď dávam lot 0,1, tak mám strašne malý plus, podľa čoho mám dávať loty, aby mi to dostalo do väčšieho plusu a tým pádom, aby som mal väčší zisk. Opíšem signál a často ide do minusu. A prečo mi to vždycky, keď to posuniem, zmizne? No, to zisk ti neovplyvní, akože dobré, loty ovplyvní zisk, ale neovplyvní ti to pohyb, hej, toho tradu. Takže ten lot musíš prispôsobiť svojmu účtu. Hej, to není tak, že chcem robiť ako Roman $500, ale na účte mám 200. Hej, tak to nefunguje, tak sa to nedá. A strašne malé plusy, tak možno zatváraš tie obchody moc skoro. Hej, a väčšina ľudí robí chybu takú, že ani nepočka na TP1 na niektorých tradoch. Hej, proste je tam 15 pips, trošku sa to zamodrá a už berú prvý profit, hej, ale potom keď príde stop loss a oni na tom profite urobili 20 pips, ale na stop losse majú stop loss 55, tak logicky to nesedí, hej. Potom ja musím urobiť 3 20 pips obchody na to, aby som pokryl jeden stop loss, hej. A to je veľmi riziková stratégia. Hej, takže treba proste podržať ten trade, aspoň na tú TP jednotku. Hej. Keď máte aj TP jednotku, a ja keď dávam tiež TP jednotku,
tak keby som povedal, že tu je moja entry, tu je môj stop loss, dáme, že stop loss, a tu je môj take profit, 1, a ja dávam buy, tak ja potrebujem aspoň, aby bol ten take profit veľmi blízko 1 k 1. Hej? Že môžem, ja neviem, 50 pip stratím, 50 pip získam. Hej? V tom prípade, keď mám úspešnosť aspoň 60%, tak som v profite. Hej? To je jedno, koľko robím tradeov. Ak mám úspešnosť 60% a vždycky vezmem TP jednotku, tak skončím v profite. Hej? Čiže nemôžete robiť to, že tu je TP1 a ja tu na po 15 pips uh, vypnem ten trade. Hej? Lebo mám modré a bal som sa, že pôjde do minusu. Z dlhodobého hľadiska to nebude fungovať. Nikdy. Rada by som vedela, keď zadaš zlato a posielaš to do skupiny, tak když píšeš TP1 splneno, posielam SL, tak jak zaistím ďalší TP? To mám přesunúť TP na TP2 a co chápu je tedy, že se částečne vždy bukne profit. To záleží od toho, akú máš stratégiu. Hej? To záleží od tom, akú máš stratégiu brania toho profitu. Tak ako hovoril ten pán pred chvíľou, že si posúva stop loss, čiže on tu poviem, že tu je TP1 a tu nahore bude to final TP a tu je entry, tak on si na TP jednotke napríklad posunie stop loss nad entry, hej, do profitu. Tu na niekde bude TP2 a on si posunie po TP jednotke, ak to ide hore, tak on si posunie stop loss pod TP jednotku na nejakú úroveň, odkiaľ by sa ten trade v prípade otočky mal otočiť, hej. Keď ten trade ide znova vyššie, tak zase si posunie stop loss pod nejakú úroveň na TP2. Hej. A ďalší spôsob je taký, že na TP jednotke pri lote 0,5 napríklad 0,25 zavriem. Hej? Tak ako to robím ja. Hej? Ja väčšinou na TP jednotke nejakú časť zavriem. Hej? Keď vidím, že ide dobre trade, hej? Že tam berem rýchlo nejakých 60-70 pips, tak počkám, ako sa ten trade vyvinie a zavieram napríklad na 80 pips. Hej? A zavriem 70%. Hej? A to je trošku ťažšie v tom, že potrebujete vedieť, čítať ten trh trochu, ako sa hýbe, ako sa chová a reagovať. Hej? Že kde sa to blíži. Hej? Aj tu dneska, ja keď som videl, tak tu na som ja zavrel 80% toho tradu. A to iba z toho dôvodu, že som presne vedel, že sa to blíži na úroveň toho supportu a bude ťažko to v tom uptrende blízko toho all-time high preraziť. Hej? Čiže ja som zavrel 80% a 20% som nehal bežať. Hej? A keby to šlo ďalej, tak sa pripravím o profit nejaký. Hej? Ale vravím, nedá sa mať to najlepšie zo všetkého. Hej? Sú rôzne tie stratégie a každá tá stratégia v určitom prípade má nejakú výhodu a nejakú nevýhodu. A čo sa týka tých TP1, TP2, tak môžeš to robiť aj tak, hej, že si dáš TP1, ale nenastavíš si ho. Hej, proste musíš si to sledovať. Hej? A čakáš na TP2 a posunieš si stop loss napríklad sem. Hej, po TP jednotku. Pri TP2 posunieš stop loss nad TP jednotku. Hej? Napríklad takto. Že aj tak sa dá. A dá se tady tohleto posouvání dělat třeba jako když mám jakoby stovkový účet a mám lot 0,01, tak bude tohle, jakože můžu tady to posouvání pořád nějak jako dělat, nebo to s tím nízkým lotem pak už jako nejde? Nebo tam to nějak ještě u toho bukování se pracuje s tím lotem a u tohohle jako to taky nějak ovlivňuje ten lot, nebo ne? Keď máš lot 0,01, tak nevieš bukovať, ale vieš No posúvať jasně. stop loss. Hej, vieš posúvať stop loss do profitu. Čiže ty vieš v podstate maximalizovať, skoro maximalizovať s tým, že máš nádej, že ten trh pôjde v tvoj prospech ďalej a keby nešiel, tak sa ti vypne dosť blízko toho TPčka. Hej? Ale dať si po TP jednotke stop loss takto blízko je dosť veľká šanca, že to trafí hneď. Hej? Čiže tá TP jednotka je zapeklitá v tom, že keď si dávaš stop loss na entry a nevieš búkovať a trafi ti to späť entry, tak z toho tradu nemáš nič. Hej? Takže vieš to urobiť tak, že dáš si to do polovice hodnoty,
s tým, že na tej TP jednotke tých 25 pips sa môže vrátiť veľmi rýchlo. Hej, tá Mhm. hodnota zlata. Čiže tým pri týchto malých účtoch a na tých malých lotoch je to proste tak. Jasně, a já si teda jakoby zadám to TPčko, TP1 a pak to musím sledovat, a než to do toho TP1 dojde, tak ten stop loss jakoby posunout, nebo Tak, jak? presne tak. Jo, jasně. OK. Alebo ak máš aplikáciu TradingView v telefóne, tak si nastaviť alarm. Mhm. Jasně, no. Taký ten budík. Hej, tu. Jo. A ono je jako možnost to TPčko i nezadávat? Jasne, nemusíš si zadať TPčko, môžeš si nastaviť len stop loss a TPčko nehať prázdne. Jasně, a pak to musím sledovat a v nějaký vhodný čas to jakoby vypnout. No a potom, keď vidíš, ako ja napríklad, ja tiež nemám zadané TPčka a zatváram profity ručne. Hej? Jasně. Čiže ja keď vidím, že mne cena príde na TP2, tak koľko razy ja napíšem, že TP2, lebo mne to tu na TradingView trafí, ale na Vantage je rozdiel, hej, na zlate. A potom mi niekto z Vantage napíše, ale ja som mal TP2 a mne netrafilo, pretože ja to vidím tu na Oande, čo je zahraničný broker na TradingView, ale nevidím to na Vantage, hej, čiže im tam ten nejaký rozdiel netrafí nastavené TPčko, ale ja keď to zatváram ručne, tak mne je jedno, či to trafil spread, alebo to nezatvorilo samo, lebo to robím ručne. Jasně. A ty budíky si říkal, že to je TradingView? TradingView, hej, vieš, tak ako je TradingView takto na internete, tak si vieš stiahnuť aj do mobilu. A Jo. príde ti normálne, alarm ti vyskočí ako Messenger. OK, díky. Mhm. Ahoj, ukázal by si prosím, Tomáš, jak môžem nájsť ešte ja, support prosím ťa? zóny. Jasné. Počúvaj, ak som ťa správne pochopila, ty keď pošleš teda ten signál do kanálu, takže ja si môžem zadať iba stop loss, že nemusím si teda TP1 ani TP2 zadávať a potom tým pádom si budem len posúvať ten stop loss hore. Áno, aj tak sa dá. Aha, super, lebo niekedy, víš, nestíham zareagovať, že posieláš zlato, tak preto sa pýtam. Áno, aj tak sa to dá. Aj tak sa to dá. Hej, takže nemusím si, lebo niekedy mám problém v tej Mhm. rýchlosti zadávať TPčka, takže stihne možno, že maximálne, ak hovorím, ten stop loss zadať. Jasné, nemusíš. Lebo tiež som nováčik, vieš, tak preto sa pýtam, lebo Jasné, som tu pohode. nováčik a bojím sa s tebou ešte obchodať s tým zlatom. Ešte som neprepálila pár účtov na deme, tak preto sa pýtam. Na to je demo, len vyskúšaš si. Jasne, tak Hej. super, díky A moc. takisto aj ja hovorím často, že moje TPčka, čo ja zadám, tak ich nemusíte dodržovať, hej. Vy si môžete medzi TP1 a TP2 zavrieť ten trade. Hej. Mhm, Že jasné. to je na vás, koľko z toho tradu vezmete. Hej. Niekto má nastavený risk reward tak, že riskuje 50 pips, Mhm, ale vždycky chce získať 75. Hej. Čiže on jasné. má v podstate 1 ku 1,5 a to vyzerá takto. Hej, počkaj, Mhm, takto to dám. Toto je 1 ku jasné. 1,5. Hej, čiže tu má entry v strede a je jedno, kde ja mám zadané TPčka. Tí ľudia, ako náhle dosiahnu túto hodnotu 1,5 násobku, tak si zavrú ten trade a už ich to nezaujíma ďalej. Mhm. Lebo si to tak super teraz vysvetlil, že v podstate som to pochopila, vieš? Jasné, v pohode. Takže ďakujem. Takže už začnem od zajtra s tebou tradovať. Len to neurobte opačne, hej. Nie, že si Jasné, musíš zadať stop loss, hej. ten si zadám. Nemusíš, hej, lebo už sú boli takí, že tradujú bez stop lossu a to mne vždycky Nie, stávajú nie, preto vlasy preto dúbkom. sa pýtam, že keď nezadám TP1, TP2, TP3, ale zadám si iba teda ten stop loss a teda, že budem si ho posúvať hore, jak si to v podstate ty ukazoval. Aha, jasné. A Ještě, jestli ti do toho můžu skočit, je někde, jak se s tím TradingViewem pracuje, nebo se to budu muset naučit? Myslím, že priamo video na TradingView asi není. Ale Nie, funguje ja to, som, ja mám tiež. ak máš vyskúšanú Manaru, tak je to isté. Hej, proste máš tu nejaké nástroje, nakreslenie na triangle, vieš si tu urobiť takýto panel ako ja obľúbených vecí, hej, že tu viem, že mám priamku, tu viem, že mám čiaru cez celý monitor, tu viem, že mám nejaké okno textové, hej, a podobne. Mhm. Dobře, díky. Ešte to nás môžem? No, Takže tam som sa tiež to pýtala, že takže vlastne ty keď pošleš signál do kanálu, tak ja nemusím čakať na ten vstupnú cenu, ja si to môžem hneď zadať. z infokanálu sa zadáva hneď.
Hej? Hej, hej, Jediné, čo hej, sa hej. kontroluje to, aby niekto neprišiel po hodine a už je Mhm. tráfené TP1 a potom chce vstupovať. Hej, to už je No, sprostosť. lebo dneska sa také niečo stalo, hej, dal si a ja som akorát nebola pri telefóne, pozerala som to za pol hodinu a už som sa radšej tam ani nehrabala. Už to bola aj, Mhm, mhm. už tam boli aj pipi. Hej, jasné. Dobre, díky. Za maličko. Kedy je lepší vstup, keď je aktuálna hodnota bližšie k TP alebo ďalej od TP1? Lepší vstup je, keď je hodnota pod entry. Hej, že ja dám takto signál, ja poviem, že entry je 2721 a tá hodnota je tu, aj dolu. V podstate sa blíži môjmu stop lossu, tak vtedy si vieš ty vstúpiť, stop loss si môžeš nehať, akurát máš lepší vstup, čiže aj ten stop loss je ďalej a keď tá cena pôjde nižšie, tak máš lepšiu šancu ako ja v tom trade. A budú v novej DigiEre videá z leta? Fú, to neviem. To neviem, či tam budú takéto staré záznamy. Ako si vypočítam veľkosť lotu, keď na stop loss chce minút $20 a veľkosť SL je treba z 20 alebo 50 pips? No podľa pips, aj keď mám 50 pips a mám lot 0,1, tak viem, že riskujem $50. Aj keď mám 0,01, tak riskujem $5. Uh, hodnotu sell, tak dám hneď sell s daným lotem, co chci a čakám, až pošleš TPA. Hej, presne tak. Či sa dá na demo navýšiť peniaze? Áno, dá sa. Keď máš Roboforex, neviem ako je to na Vantage, a keď máš Roboforex, tak je tam takým na Roboforex stránke v účtoch je tam také zelené tlačítko, že vklad alebo depozit. Nebudem to už moc naťahovať, lebo začína nám o 7. začal Manara Call, ale ešte pozriem posledné otázky, čo tu sú. Pro začatečníka je najlepší tradovať na M30. Nemusíš na M30, ale M30 je taká, že není tam taký neporiadok, čo sa týka tých sviečok. Hej, že keď si dám M30, tak a to vyzerá takto. Aj keď aj teraz tá M30, akože posledné dni a posledné proste týždeň, je to strašné, čo sa týka zlata, hej. Hej, vidíte, ako sú tu hore sviečky, protichodné sviečky, dohora sviečky, protichodné sviečky. A nemá to žiadnu nejakú stálu štruktúru, takže to je katastrofa. A keď sa to dáte na 5 minútovku, tak je to takto. Hej. Čiže tá 15 a 30 minútovka vám filtruje taký ten šum, hej, čo tam je na tej cene. Hej, krížom krážom. A mohol mi Real účet a zároveň ešte trénovať na demo účtu. Cena je pořád 99 mesačne. Ale v podstate tá cena tých 93 eur nie je za MetaTrader, ale za členstvo. Hej, za traderov. Za akadémiu a podobne. Hej, takže mali sme slečnú, čo bola na deme 2 mesiace a má jedny z najlepších, nechcem povedať, že najlepších výsledkov, ale na to, aký má veľký účet, tak je jedných z najlepších stratégií a disciplín. Lebo na tom Neme sa to proste naučila. A Zen nám Mete označiť ostatní TP, ako to máš na TradingView. A nejde. Nedá sa na MetaTradery nastaviť viac TP. Hej? Neviete si nastaviť TP1 a TP2 na jeden trade. Hej? Muselo by to byť dva trady a jeden trade na TP1 a ďalší trade na TP2. Hej, nejde si nastaviť. Hej, a ďalšia otázka. Nejde nastaviť na jednom trade dvakrát take profit. Na MetaTradery nejde nastaviť alarm. Ide to iba na TradingView. Keď si budem posúvať stop loss a nebudú mi zadané žiadne TP a chytí mi to selo, už profit, získam tým ten profit, i když to chytí selo. Presne tak. Hej, keď budeš mať nastavené toto ako stop loss a tu budeš mať buy, hej, a ty ten stop loss si dáš už proste na vstup, tak ty ako pôjdeš stop lossom do profitu a budeš ho posúvať do profitu, tak ako náhle sa tá cena otočí a ty budeš mať tu na stop loss a teraz sa tá cena pôjde hore a otočí sa a tu ti tráfi ten stop loss, tak ty získaš ten profit, ktorý je medzi tým entry a tým stop lossom. Bude ti to svietiť na červeno ako stop loss, ale budeš tam mať profit. V EKE je návod na používanie TradingView. To je pravda, ináč. Není to v Digi, v EKE nájdete určite.
Dobre ľudičky, tým, že je Manarakol, nechcem vás zdržovať a viem, že veľa ľudí už ste aj šli, aj ste mi písali, že idete na Manarakol a choďte určite aj nováčikovia, prepnite sa na Manarakol a ja som povedal asi všetko, čo som chcel povedať a také tie zoomy na čo sa týka profitovú stratégiu, a myslím take profitovú, že ako si brať profity, aké stratégie na takeovanie profitu existujú, tak to si urobíme zvlášť. A počítame 2% denne z ceny, ktorú vložíš, to sú 2%, neviem, začneš tradovať s $300, tak 2% z tých $300. Hej, čiže tvoj denný plán budú v podstate 2% z tých $300 každý deň spraviť. Čo na malom účte je reálne. Hej, tam není problém. Jo, dobre. That's all. Díky všem.